To eat. Jesť. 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 Jem jablčko. Jem jablčko. Jem jablčko. Jem raňajky. Jem raňajky. Jem raňajky. Jem večeru. Jem večeru. Jem večeru. To drink. Piť. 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 Pijem vodu. Pijem vodu. Pijem vodu. Pijem čaj. Pijem čaj. Pijem čaj. Pijem mlieko. Pijem mlieko. Pijem mlieko. To sleep. Spať. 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 Spím v noci. Spím v noci. Spím v noci. Spím v posteli. Spím v posteli. Spím v posteli. Bábätko spí. Bábätko spí. Bábätko spí. To wake up. Zobudiť sa. Zobudiť sa. Zobudiť sa. Zobúdzam sa ráno. Zobúdzam sa ráno. Zobúdzam sa ráno. Zobúdzam sa v 7. Zobúdzam sa v 7. Zobúdzam sa v 7. Zobud sa. Zobud sa. Zobud sa. To teach. Učiť. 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 Učím angličtinu. Učím angličtinu. Učím angličtinu. Učím deti. Učím deti. Učím deti. Učím sa. Učím sa. Učím sa. To learn. Učiť sa. Učiť sa. Učiť sa. Učím sa po slovensky. Učím sa po slovensky. Učím sa po slovensky. Učím sa nové slová. Učím sa nové slová. Učím sa nové slová. Učím sa doma. Učím sa doma. Učím sa doma. To buy. Kúpiť. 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 Kúpim chlieb. Kúpim chlieb. Kúpim chlieb. Kúpim nové knihy. Kúpim nové knihy. Kúpim nové knihy. Kúpim darček. Kúpim darček. Kúpim darček. To sell. Predať. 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 Predám auto. Predám auto. Predám auto. Predám dom.
Predám dom. Predám dom. Predám knihu. Predám knihu. Predám knihu. To walk. Ísť pešo. Ísť pešo. Ísť pešo. Idem pešo do školy. Idem pešo do školy. Idem pešo do školy. Idem pešo do parku. Idem pešo do parku. Idem pešo do parku. Rád chodím pešo. Rád chodím pešo. Rád chodím pešo. To play. Hrať sa. Hrať sa. Hrať sa. Hrám sa s kamarátmi. Hrám sa s kamarátmi. Hrám sa s kamarátmi. Hrám sa vonku. Hrám sa vonku. Hrám sa vonku. Deti sa hrajú. Deti sa hrajú. Deti sa hrajú. To read. Čítať. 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 Čítam knihu. Čítam knihu. Čítam knihu. Čítam noviny. Čítam noviny. Čítam noviny. Čítam večer. Čítam večer. Čítam večer. To write. Písať. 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 Píšem list. Píšem list. Píšem list. Píšem domácu úlohu. Píšem domácu úlohu. Píšem domácu úlohu. Píšem ceruzkou. Píšem ceruzkou. Píšem ceruzkou. To speak. Hovoriť. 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 Hovorím po slovensky. Hovorím po slovensky. Hovorím po slovensky. Hovorím pomaly. Hovorím pomaly. Hovorím pomaly. Hovorím s učiteľom. Hovorím s učiteľom. Hovorím s učiteľom. To listen. Počúvať. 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 Počúvam hudbu. Počúvam hudbu. Počúvam hudbu. Počúvam učiteľa. Počúvam učiteľa. Počúvam učiteľa. Počúvaj. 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 To understand. Rozumieť. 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 Rozumiem otázke. Rozumiem otázke. Rozumiem otázke. Rozumiem slovensky. Rozumiem slovensky. Rozumiem slovensky. Nerozumiem. Nerozumiem.
Nerozumiem. To watch. Pozerať sa. Pozerať sa. Pozerať sa. Pozerám sa na televíziu. Pozerám sa na televíziu. Pozerám sa na televíziu. Pozerám sa z okna. Pozerám sa z okna. Pozerám sa z okna. Pozerám sa na film. Pozerám sa na film. Pozerám sa na film. To cook. Variť. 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 Varím obed. Varím obed. Varím obed. Varím polievku. Varím polievku. Varím polievku. Varím každý deň. Varím každý deň. Varím každý deň. To live. Žiť. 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 Žijem na Slovensku. Žijem na Slovensku. Žijem na Slovensku. Žijem v dome. Žijem v dome. Žijem v dome. Žijem s rodinou. Žijem s rodinou. Žijem s rodinou. To meet. Stretnúť. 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 Stretnem kamaráta. Stretnem kamaráta. Stretnem kamaráta. Stretneme sa zajtra. Stretneme sa zajtra. Stretneme sa zajtra. Stretnem sa s tebou. Stretnem sa s tebou. Stretnem sa s tebou. To open. Otvoriť. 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 Otvárnem dvere. Otvárnem dvere. Otvárnem dvere. Otvárnem okno. Otvárnem okno. Otvárnem okno. Otvárnem knihu. Otvárnem knihu. Otvárnem knihu. To close. Zatvoriť. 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 Zatváram dvere. Zatváram dvere. Zatváram dvere. Zatváram okno. Zatváram okno. Zatváram okno. Zatváram oči. Zatváram oči. Zatváram oči. To wait. Čakať. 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 Čakám na autobus. Čakám na autobus. Čakám na autobus. Čakám na priateľa. Čakám na priateľa. Čakám na priateľa. Čakaj tu. Čakaj tu. Čakaj tu. To lose. Stratiť. Stratiť.
Stratiť. Stratím kľúče. Stratím kľúče. Stratím kľúče. Stratím peniaze. Stratím peniaze. Stratím peniaze. Nestrácaj čas. Nestrácaj čas. Nestrácaj čas. To win. Vyhrať. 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 Vyhrám hru. Vyhrám hru. Vyhrám hru. Vyhrám súťaž. Vyhrám súťaž. Vyhrám súťaž. Chcem vyhrať. Chcem vyhrať. Chcem vyhrať. To love. Milovať. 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 Milujem svoju rodinu. Milujem svoju rodinu. Milujem svoju rodinu. Milujem hudbu. Milujem hudbu. Milujem hudbu. Milujem Slovensko. Milujem Slovensko. Milujem Slovensko. To like. Mať rád. Mať rád. Mať rád. Mám rád čokoládu. Mám rád čokoládu. Mám rád čokoládu. Máš rád jablká. Máš rád jablká. Máš rád jablká. Ona má rada filmy. Ona má rada filmy. Ona má rada filmy. To hate. Nenávidieť. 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 Nenávidím zimu. Nenávidím zimu. Nenávidím zimu. Nenávidíš špenát. Nenávidíš špenát. Nenávidíš špenát. On nenávidí ranné vstávanie. On nenávidí ranné vstávanie. On nenávidí ranné vstávanie. To help. Pomáhať. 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 Pomáham mame. Pomáham mame. Pomáham mame. Pomáhaš mi. Pomáhaš mi. Pomáhaš mi. On pomáha pri varení. On pomáha pri varení. On pomáha pri varení. To start. Začať. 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 Začnem knihu. Začnem knihu. Začnem knihu. Začína školu. Začína školu. Začína školu. Hodina začína o 8. Hodina začína o 8. Hodina začína o 8. To finish. Skončiť. Skončiť. Skončiť.
Skončím prácu. Skončím prácu. Skončím prácu. Skončí školu. Skončí školu. Skončí školu. Film skončí o 10:00. Film skončí o 10:00. Film skončí o 10:00. To promise. Slúbiť. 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 Slúbim ti to. Slúbim ti to. Slúbim ti to. Slúbiš mi. Slúbiš mi. Slúbiš mi. Ona slúbi pomoc. Ona slúbi pomoc. Ona slúbi pomoc. To send. Poslať. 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 Pošlem list. Pošlem list. Pošlem list. Pošleš správu. Pošleš správu. Pošleš správu. On pošle e-mail. On pošle e-mail. On pošle e-mail. To laugh. Smiať sa. Smiať sa. Smiať sa. Smiejem sa. Smiejem sa. Smiejem sa. Smieješ sa. Smieješ sa. Smieješ sa. Deti sa smejú. Deti sa smejú. Deti sa smejú. To cry. Plakať. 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 Pláčem. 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 Pláčeš. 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 Dieťa pláče. Dieťa pláče. Dieťa pláče. To smile. Usmiať sa. Usmiať sa. Usmiať sa. Usmievam sa. Usmievam sa. Usmievam sa. Usmievaš sa. Usmievaš sa. Usmievaš sa. Ona sa usmieva. Ona sa usmieva. Ona sa usmieva. To be. Byť. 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 Ja som študent. Ja som študent. Ja som študent. Si doma. Si doma. Si doma. On je priateľ. On je priateľ. On je priateľ. To have. Mať. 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 Mám knihu. Mám knihu. Mám knihu. Máš čas. Máš čas. Máš čas. Ona má auto. Ona má auto.
Ona má auto. To want. Chcieť. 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 Chcem čaj. Chcem čaj. Chcem čaj. Chceš koláč. Chceš koláč? Chceš koláč. On chce nový bicykel. On chce nový bicykel. On chce nový bicykel. To feel. Cítiť. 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 Cítim sa dobre. Cítim sa dobre. Cítim sa dobre. Cítiš sa unavený? Cítiš sa unavený. Cítiš sa unavený? Ona cíti radosť. Ona cíti radosť. Ona cíti radosť. To do. Robiť. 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 Robím úlohu. Robím úlohu. Robím úlohu. Robíš obed. Robíš obed. Robíš obed. On robí cvičenia. On robí cvičenia. On robí cvičenia. To make. Vyrobiť. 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 Vyrobím stôl. Vyrobím stôl. Vyrobím stôl. Vyrobíš darček. Vyrobíš darček. Vyrobíš darček. Ona vyrába koláč. Ona vyrába koláč. Ona vyrába koláč. To say. Povedať. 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 Poviem áno. Poviem áno. Poviem áno. Povieš to. Povieš to. Povieš to. Ona povie pravdu. Ona povie pravdu. Ona povie pravdu. To go. Ísť. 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 Idem do školy. Idem do školy. Idem do školy. Ideš do práce. Ideš do práce. Ideš do práce. On ide do obchodu. On ide do obchodu. On ide do obchodu. To come. Prísť. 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 Prídem zajtra. Prídem zajtra. Prídem zajtra. Prídeš na večeru. Prídeš na večeru. Prídeš na večeru. On príde o 5:00. On príde o 5:00. On príde o 5:00. To get. Dostať. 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 Dostanem list. Dostanem list.
Dostanem list. Dostaneš darček. Dostaneš darček. Dostaneš darček. Ona dostane nový kabát. Ona dostane nový kabát. Ona dostane nový kabát. To know. Vedieť. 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 Viem po anglicky. Viem po anglicky. Viem po anglicky. Vieš to. Vieš to. Vieš to. On vie odpoveď. On vie odpoveď. On vie odpoveď. To take. Vziať. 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 Vezmem si knihu. Vezmem si knihu. Vezmem si knihu. Vezmeš si klobúk. Vezmeš si klobúk. Vezmeš si klobúk. Ona si vezme kabát. Ona si vezme kabát. Ona si vezme kabát. To see. Vidieť. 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 Vidím dom. Vidím dom. Vidím dom. Vidíš ma. Vidíš ma. Vidíš ma. On vidí priateľa. On vidí priateľa. On vidí priateľa. To think. Myslieť. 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 Myslím na teba. Myslím na teba. Myslím na teba. Myslíš si to. Myslíš si to. Myslíš si to. Ona myslí pozitívne. Ona myslí pozitívne. Ona myslí pozitívne. To give. Dať. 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 Dám ti knihu. Dám ti knihu. Dám ti knihu. Dáš mi to. Dáš mi to. Dáš mi to. On dá darček mame. On dá darček mame. On dá darček mame.